čo? Ty nevedel nejaký šutrík do toho. Dušan, ty si Matfiza? Tento služby vraví, to je malé chlapča, 9-ročné, že je takéto blbosť, ale také dávno. Tak chod z boku, obiť to z cesty. Buď veký, za to. Mikro, nebuď predprostatný. Zober tú paličku a švatni to dole. Počúvaj, Miro, keď sa budeš kryť popod ten múr, tak sa dostaneš k tej fľaši skoro až na oné, vieš. Normálne choď popod ten múr, popori to múre a iba do toho rukou ťukneš. Tak je to v pohode. Len to zhod na zem. Tak sa snaží. Bukni potom z boku. No, aj to no, teraz to vyber odtiaľ. Ty koko! Dobre. No, zober odpadky a poďme. Fľaša zmizla, jak si. Fľaša je tam dole. Dole. Koľko sa spodný kavaš odletela. Ty vole. Masaker. A zajtra je to na YouTube. No to je u mne. Tak pôstovka. Kokos, jak je to ti to? Brutálno. No.